sa čas, tak by sa dalo povedať pri týchto slovách, ktoré sme počúvali pred malou chvíľočkou, lebo završuje sa do Ježišova prítomnosť, dvere sa zatvárajú, keď dojdeme. Dvere sa zatvárajú, keď dojdeme. Cečka už nefungujú, aké by boli. Výborne, ďakujem. No. Ježiš, keď tu bol z mŕtvych stane, tak snažil sa odovzdať tým svojim učeníkom najviac, čo ešte mohol. Povzbudzoval ich, formoval, vedel, že o chvíľku ich rozpošle do celého sveta a budú hovoriť jeho posolstvo a preto sa ich snažil čo najviac pripraviť. Hovorili o svojom otcovi, dokonca im ukazoval, že aký je jeho otec podľa toho, čo robil on. A zrazu prichádza posledná noc. Posledná možnosť, kedy je s nimi, no a keď by ste dostali poslednú možnosť povedať posledné veci, tak určite by ste nerozprávali so mnou. Veľmi by sme zvážili, čo povieme vtedy, lebo viem, že už druhú možnosť nedostanem. Čiže to najdôležitejšie by sme chceli zhrnúť a povedať a to najdôležitejšie, čo Ježiš hovorí v tých posledných chvíľach, vidíte, je to, čo zaznelo dnes. Nové prikázanie vám dávam, aby ste sa milovali navzájom. Tak, jak ja som vás učil a pripravoval v láske, k tomu pozývam aj vás, aby ste zbúrali všetky múry, ktoré by mali rozdielovať vás. Všetko, čo by bránilo medzi vami, aby čo robí rozdiel, toto všetko chcem doslova zbúrať a hovorí, lebo ja som vás miloval. Ja som bol ten, ktorý, však videli ste, na mne hovorí Ježiš sám, že mal som s vami trpezlivosť. Zlyhávali ste, neverili ste, toľkokrát som musel znovu a znovu vás povzbudzovať a byť trpezlivý, lebo ste nedokázali vydržať a predsa som bol trpezlivý. Takže keď Ježiš toto hovorí a ukazuje učeníkom, hovorí, a teraz pozývam vás, aby ste aj vy toto isté, čo ste videli u mňa, jak som sa správal k vám, aby ste robili aj vy dokonca. Urobil som ešte niečo výnimočné a to položil som svoj život za vás. Toto nedokáže každý. To dokáže mama, otec pre svoje deti, pre svoju rodinu, pre svojich najbližších, toto dokáže muž a žena, ak naozaj nemyslí na seba prirodzene. Ale Ježiš hovorí, áno, aj tak. Zamotnite to. Ja som to urobil, že som svoje telo dal. V konkrétnych skutkoch to urobte vy teraz. Nebudem už s vami. Kde odišiel? Že už hovorí, že nebude s nimi. No stráti sa aj pred očí, dobre, ukazuješ, kde si hore. Áno, ide do neba, ľudia môžeme povedať, naozaj stráca sa, ide k svojmu otcovi, ale hovorí, neostanete tu sami, veď vám dám dary Ducha Svätého, moju ducha. Dám vám predsa bratov a sestry, ktorých máte napravo a naľavo od seba, to sú tiež Božie deti. A dám vám seba samého v Eucharistii, na ktorú sa práve vy pripravujete. V Božom chlebe, v Božom tele, v tej hostii vám budete môcť príjmať. Budem sa Takže toto je jeho odkaz. Všimli ste si, nebol takýto text krátky. A potom som rozmýšľal, prečo to je krátky. No lebo keď mám milovať, na to nepotrebujem teóriu, na to netreba veľa slov, na to treba prax, to treba robiť. Takže ani moje slova zbytočne budem ich rozširovať a dlho hovoriť o tom a rozťahovať ten dobrý hovor. Dôležitejšie bude, aby sme robili tie veci, aby sme naozaj, bratia a sestry, sa učili mať rádi jeden druhého. To je možno takto by som chcel zakončiť ten dobrý hovor takouto prosbou. Bože, Ty si nás učil, ako sa má hovoriť, Ty si nám to ukázal, daj nám silu, aby som aj ja to dokázal mať rád, tak ako Ty, tých, ktorých mám okolo seba a s ktorými ja prežívam svoj život. Amen. Verím v Boha, Otca všemohúceho, stvoriteľa neba i zeme, i Ježiša Krista, jeho jediného Syna, nášho Pána, ktorý sa počal z Ducha Svätého, narodil sa z Márie Panny, trpel za vlády Poncia Pilata, bol ukrižovaný, umrel
vstal z mŕtvych, vystúpil na nebesia, sedí po pravici Boha Otca Všemohúceho, odtiaľ príde súdiť živých i mŕtvych. Verím Ducha Svätého, Svätú cirkev katolícku, spoločenstvo svätých, odpustenie hriechov, vzkriesenie tela a život večný. Amen. Ježišova láska je pre nás príkladom, ako máme milovať Boha a bližných, aby sme dokázali spoločne prospieť.